Na YouTube každý deň ako žariaca hviezda, to sekundový Maťo, stále nová dávka zážitkov podáva. Vtipy a hry, občas aj niečo viac, v jeho streamoch sa stratí, že to proste skvelý čas. Sekundový Maťo, to je naša show, každé video a každý like, to je jeho flow. 2 sekundy a máš highlights, smiech a aj radosť. Maťo na YouTube, to je skutočná lahôdka. Rýchle reakcie, vtipy z každého kúta. Nezabudne na nič, aj keď je to rúra. Každý nový upload, vždy nový svet. Tu sekundový Maťo, nezastaví ho net. Rýchle reakcie, vtipy z každého kúta. Nezabudne na nič, aj keď je to rúra. Každý nový upload, vždy nový svet. Tu sekundový Maťo, nezastaví ho net. Sekundový Maťo, to je naša show, každé video a každý like, to je jeho flow. 2 sekundy a máš highlights, smiech a aj radosť. Maťo na YouTube, to je skutočná lahôdka. Od hier po vlogy, všetko dáva v pohode. Jeho energia je nekonečná, nikdy ho nezastaví, že vždy v dobrých náladách, keď ide live. Tu sekundový Maťo, je to proste vibe. Odjebo vlogy, všetko dáva v pohode. Jeho energia je nekonečná, nikdy ho nezastaví, že vždy v dobrých náladách, keď ide live. Tu sekundový Maťo, je to proste vibe. Sekundový Maťo, to je naša show, každé video a každý like, to je jeho flow. 2 sekundy a máš highlights, smiech a aj radosť. Maťo na YouTube, to je skutočná lahôdka. Tak sa pridaj k nám, sleduj ten rýchly vlak. Tu sekundový Maťo, nikdy nebudeš sám. S každým videom, s každým live. 2 sekundy sú všetko, čo potrebuješ, keď ide vibe.